Počkajte ma, utekám vám povedať veľké hlásenie. No, neutekám, ale chápete. Asi si pamätáte, že terapie tlapkami a hot dogs pre mňa vyzbierali neuveriteľných 500 €. Ja moc neviem, koľko to je, ale že vraj je to veľa. Tak si asi viete predstaviť moje rozčarovanie, keď som zistila, že za tieto peniaze nebudem môcť ísť na dovolenku, ktorú som si naplánovala. Zbalila som si dokonca aj rúbsak. Chcela som ísť na Bahamy alebo na Havaj. Rozpočtovo mi to vychádzalo však skôr na Chorvátsko. No ale že vraj potrebujeme sušičku. No, ja ju nepotrebujem, moja zlata. Ty ju potrebuješ. Tak neklam do telky. Kedysi ľudia prali v potoku, moja zlata. Teraz máš práčku, len to tam naložíš, naťukáš program, dáš tam prach na pranie a ešte ti furt je málo. Sušičku potrebujem. A čo ešte, sluhu by si nechcela náhodou? A nie, že to zapneš, kým som vnútri. Kristušadneky. My tu v podstate non-stop len perieme. Nebudem tu menovať tých, ktorí za to môžu. A viete čo, nasrac, budem. Takže predstavujem vám pošťanca číslo 1, pošťanec číslo 2. No a nezabúdajme na pošťanca číslo 3. Takže babi moje zlaté, díky moc, uľahčí mi to veľmi robotu, nebudem musieť furt obchádzať tie sprosté sušiaky. Ale počúvaj ma, gaťky mi tam nesúš, tie si usuším takto na radiátore.